Kinder! Nehovor mi Tibor! To naozaj skončíme takto, Noro? Kvôli čomu? Zastrelíš ma, potom čo? Ako dlho dokážeš žiť na úteku? Dostal si sa na zlú stranu, ale to nemusí byť koniec. Zdaj sa, pomôžem ti. Odkladám zbraň, Noro! Výjdem! Stačí, ak odložíš zbraň. Ja už dávno nemám na výber. Vypadni, aby som ťa nemusel zastreliť. Zmizni! Nerob to, Noro. Polícia! Odozbraň! Odozbraň! Polícia! Stoj! Odozbraň! Mŕtvy! Maxo! Máme tu raneného!